Obdobie pred Veľkou nocou je plné historických tradícií. Ich dodržiavanie je v materskej škole v Rimavskom Rezove už zvykom. Deti majú z toho veľkú radosť, pretože je to potešenie pre ich srdiečka. Som sa tešil na morenu. Vynášanie moreny na prvý jarný deň je symbolom príchodu jary a končiacej sa zimy a tento zážitok si nenechajú újsť ani občania obce. Myslím, že je to fajn, že takéto niečo sa ešte stále robí. Deťom sa to páči, rodičia sú spokojní. No je to dobré, že tieto tradície sa zachovávajú, deti majú z toho ohromný zážitok a je to pre nich také spestrenie. Páči sa to občanom obci, tak to robia každý rok. Deti sa na to hrozne tešia, páči sa im to, majú z toho radosť a my tiež, že sa aspoň niečo zachová, nejaká tradícia v dedine. My z jednoty dôchodcov chodíme vždy s nimi, pretože starí a mladí patria vždy spolu. Piesne spievané pri vynášaní moreny majú archaický charakter a patria k najstaršiemu štýlovému okruhu magických rituálnych piesní. Skok cez horiacu morenu údajne zaručuje, že mládenec či deva neostanú na ocot. Podpálenie a hodenie figuriny do vody symbolizuje rozlúčku so zimou a očakávanie príchodu jary.